Vážení a milí, plesniví a hnilí, zdravím vás Ďakujem korunu! Takže tak. Vážení a milí, plesniví a hnilí, zdravím vás prahasata. Nazdar! No, zostrelila som si rebríček ľudí, ktorých nemôžem vystať. Alebo respektíve, ktorí sú pod... Musím vycenzurovať, lebo by som na to všetko na začiatku prezradila. Začíname od tých najmenej zlých po toho úplne top najhoršieho hlupáka na internete, aký sa vyskytuje. Podľa môjho názoru, samozrejme. Tak to vám poviem. Najprv iba v skratke, že ktorých influencerov ja sledujem. Posledný v rebríčku, ináč 10 máme miest, sa umiestnil Filip Sulík. Filip Sulík je na poslednom mieste z toho dôvodu, že ja ho sledujem, akože takto. Nesledujem ho, že na Instagrame, aj keď dakedy v minulosti som ho sledovala, že som mala follow, ale teraz si pozriem často jeho videá na YouTube a veľakrát, a veľmi veľakrát sa nezhodujem s jeho názormi a veľakrát zase aj áno. A niekedy povie také vyjadrenie, že si poviem pre Boha, ja už nebudem tvoje videá sledovať, lebo ty nie si asi v pohode. A potom zase naopak povie niečo, že si poviem, wow, že toto je dobrý nápad. A ja si myslím, že ten človek je inteligentný, že má vyššie IQ než nejaký priemer. Myslím si, že má dobrý prejav, myslím si, že dokáže ovplyvniť masu ľudí, že má nejaké takéto vystupovanie, ale zase na druhej strane si myslím, že dačo tam je, proste taký red flag, ale taký veľký, obrovský. A ja si to tako ani neviem dať dokopy, že čo to presne je, pretože ja sa s toľkými názormi stotožňujem a potom naopak, že nie je to niečo medzi, niečo neutrálne. Bude to, že áno, to je super, alebo že preboha zahrab sa niekde. Hej, takže pre mňa je on taký veľmi zvláštny kus. Ale zaradila som ho sem hlavne preto, lebo tie vyjadrenia, čo dal podľa môjho názoru negatívne, tak tie sú totálne crazy a vravím si, že wow, ako, kamo, chod sa preky priť. A najviac je pre mňa šokujúce to, že má priateľku po tých jeho všemožných vyjadreniach. Ale zase niečo, čo mu diviť, že je taká mladučka. Podľa mňa staršia žena by do toho nešla. Ale zase, ako sa on vyjadril niekoľkokrát, tak by to ani od nej nežiadal. On je akože na tie mladšie ročníky. Ja som s kamoškou raz riešila, že možno mal fakt na hovno stužkovú a preto teraz vymeta stužkové vlastne iných dievčat a dáva sa s nimi dokopy. Lebo my sme mali fakt zlú stužkovú, takže podľa toho usudzujeme. Ja by som chcela vidieť takú poriadnu stužkovú tiež. Na úctihodnom 9. mieste sa umiestnil tak 7. miesto obsadzujú Rumankovci a to je Bianka Rumanová, Shouty, Saki a ešte neviem, aká tam je tá ich kamoška, tá je asi taká, mi príde, že najnormálnejšia, ale tiež akože patrí do tej skupiny. Ja som zabudla aj meno, ona je taká aj najmenej výrazná. Ona aj dačo dabuje, alebo v tých nakupných maniačkách bola. No a proste táto skupinka týchto dievčat, to mi príde, že to sú také, že mean girl. Že Regina George, ale Bianka Rumanová a potom to jej okolie, hej. Saki, Shouty, no síce tá, ale nie v base, či je? To je tiež asi téma na iné video, ale nebudem to asi rozoberať, lebo ja som sa tiež stretávala s kriminálnikmi, takže shoutout, Shouty. Nemôžem ich vystať z toho dôvodu, že mi prídu strašne umelé, strašne fejkové. Nemám rada typy takýchto žien, že proste sú také dorobené. A nemyslím ani celkovo to, že si dorábajú tvár, ale to ich vystupovanie na mňa pôsobí tak dorobene, takže my sme tu prišli do tejto miestnosti, pozrite sa. Viete, čo myslím? Neviem, či som to dobre vysvetlila teraz. Jednoducho, že oni keď niekde idú, tak že si uverili. Tak, preto si uverili, že majú nejaké čísla a že teraz niečo dosiahli. Toto by som tiež podotkla veľmi dôležitú vec. Podľa mňa, keď si influencer a dosahuješ čísla, že si vlastne ako keby ten vrchol influencerstva na Slovensku, tak ja si nemyslím, že ako si niečo viac a niekto výnimočný, že si niečo dokázal. Ako ja uznávam, podľa mňa, že iné typy ľudí a iné osoby. Viem, že je za tým kopa práce, byť takto virálny dlhú dobu. Viem, že to není len tak, že si lusknete, však sama natáčam videá, ale to, aby sme im vzdávali taký hold a uznávali ich a boli pre nás niečím takými nad ľuďmi, tak to si nemyslím. Podľa mňa ani neviem, že koho by som označila za nad človeka, že niekoho, že to si poviem, že wow, ty máš môj rešpekt, že
ty si ako keby niečo viac a vzhliadam takto z dola na teba. Neviem akože, kto z ľudí by to mohol byť. Asi ma ani nikto nenapadne, ale zase na druhej strane, podľa mňa ľudia, ktorých sledujú, to robia im taký ten pocit, že... Viete, čo myslím? Lebo vy, keď idete po ulici a chcete fotky od nich, zastavujete ich, tak ono ti to hladká to ego, že no, ja som sa tu fotila teraz s 50 ľuďmi a zavolali si ma na takú akciu a na takú. Ale na konci dňa, keď sa na to pozriete ako z diaľky, tak čo to znamená, že ste niekde zavolajú? Máme to brať ako nejaké ocenenie, že si ma zavolajú na Let's Dance, alebo že si ma zavolajú do také reality show, alebo na rozhovor. Je to uznanie? Ja si nemyslím. Podľa mňa úctyhodné je, napríklad, keď niekto pomáha zvieratám. A že to robí s celým svojím srdcom. Alebo že pomáha starým ľuďom, pomáha deťom bez domova a že robí niečo, ja neviem, ide vyčistiť pláže, ide vyčistiť lesy a robí niečo srdcom a robí niečo dobré. Ale to, že ty si pekná a vytváraš obsah na sociálne siete a robíš reklamy a zarábaš na tom, tak to podľa mňa není, že úctyhodné. Rozhodne je za tým kopa práce, aj keď, niektoré influencerky nerobia videá na YouTube, nerobia hero, robia vyslovene iba, že si cvaknú riť na Instagram, spravia jednu 30-sekundovú reklamu a tam to hasne, hej, ale keď už ozaj niečo tvoríš, tak OK, je za tým práca, ale máme teraz uctievať každého, kto pracuje? Je to niečo, k čomu by sme mali vzhliadať, že to je niečo výnimočné? Ja si to nemyslím. Na 6. mieste sa... Ty mi tu nevyzváňaj teraz! Ďalší v poradí sú Miri Vlček s priateľkou. Ja si nemyslím, že oni vyslovene, že niekomu ubližujú. Okrem seba. Ale zároveň nesledujem ich kvôli tomu, lebo ja v tom vidím taký vzorec, keďže ja som žila na ulici a mám mnoho kamarátov z takého, alebo známych, z takého prostredia a viem, ako to funguje, tak ja do toho vidím možno tak trocha inak a mne sa veľmi nepáči, že on ako dospelý chlap, čo pozná nejaké tie veci z ulice a proste je skúsenejší, tak ako keby, možno nie náročky, ale určitý... Mizne mi uterák z dverí. Tak to mi čo robil uterák z dverí? Som mala zakvačený. Čo je? Prečo mi ukazuješ znaky poza dvere? Ukazovala mi znaky. Lebo ja som tu zavretá v svojej izbe, ale popred... Ja mám zdieľaný byt totižto. Hej, čo by sa tiež Karoline Šauty veľmi nepáčilo. Kde sme? Aha, Miri Vlček. No, takže mne sa nepáči, že on si ako nabalil takú mladú priateľku, ktorá sama o sebe sa vyjadrila, že predtým bola anielik, že bola dobrá, že chodila s niekým, kto športoval a teraz, že je proste ulica a tag life, či tug life, však sa to volá a proste ona si dala vytetovať to na ruku, či kde a bere to ako keby to bolo nejaké privilégium. Že teraz spoznala tie drogy, spoznala alkohol a uličné veci a pre ňu to je niečo nové a ja si myslím, že tam je chyba vo výchove. Hej, lebo ja som zažila v podstate asi to isté a tiež som mala taký dojem, že ja som gangsterka a ulica, ideme robiť zlé a ja poznám takého dílera a ten varí pervitín a to je môj dobrý kamarát a... Chápete? A tiež som bola možno vo veku ako ona a tiež som si myslela, že... A dosť! My tu vrčať budú! Tiež som si myslela, že to je niečo, akože s čím sa môžem pochváliť. No môžeš. Pokiaľ chceš ostať na ulici v Spodine a ako keby sa stretávať ďalej s tými ľuďmi, tak oni ti dajú akože to také uznanie, že ty poznáš tam toho dealera, tak mu zavolaj a všetci budú chodiť za tebou a viete to, je dôležité si uvedomiť, či to naozaj chcete. Ja sama sa snažím čo najďalej vzdialiť od takýchto ľudí, pretože nechcem byť ako keby chamčivá, ale títo ľudia vám nikdy nič nedajú. Ja sa s nimi rada porozprávam, ale oni sú skôr takí vysávači. Nevriem, že všetci, s výnimkám, ale 95% sú vysávači energie, peňazí aj života. Vlastne nedajú vám nič, len problém. A preto sa im snažím vyhýbať a často mi takíto ľudia píšu, že či s nimi pôjdem von,
či sa nemôžeme stretnúť, že sem prišli a tak, a ak sledujete toto video, tak je vás veľa, čo mi to píšete, a ja vám ani neodpíšem, pretože ja si myslím, že ste na svojej ceste niekde inde než ja. A toto nie je nič zlé, ja nechcem akože sa nejako vyvyšovať, aby to tak nevyznelo, ale ja sa nechcem vrácať naspäť, aby som sa s niekým porozprával, lebo ja nemám pocit, že mám dojem, že už to je za mnou, takže preto sa nestretávam s takýmito ľuďmi a myslím si, že on ako, teraz Miri, ako starší muž ťahá túto mladú slečnú dole a ona tam už je, ona tam chce byť, ale nebyť jeho, tak sa to možno nestane. Ale na druhej strane, kto chce kam, pomôžeme mu tam, hej, ona to chcela, už bola plnoletá, teda myslím a dúfam. A možno keby neprišiel on, tak príde niekto iný, ale je dôležité, aby to nerobil nikto. Alebo aby to robilo aspoň menej ľudí. Pretože ja ako si neviem predstaviť teraz, že by som fúkala denne čiary, hej, dajme tomu. A prišla by sem taká 18-ročná baba a povedala mi, dáš mi? Tak ja jej poviem, že nie. Lebo ja by som si nechcela zobrať na krk, alebo dajme, že by prišiel chalan a by bol pekný, alebo čo, hej. Ja ani neviem si predstaviť, že zrazu prišiel pekný 18-ročný chalan a že ja by som si povedala, tak s ním sa vyspím. Ja by som sa zaprvé cítila, že som chorá v hlave, že proste s nejakým deckom idem spať. A za druhé by som si brala veľmi na svedomie, že ja som mu niečo také dala. A či chcete, či nie, takýto mladý človek, keď sa dostane do takéhoto prostredia, tak vás bere ako ten symbol a ten idol tej ulice, že ten človek vám vzhliada, ste pre ňoho, že niekto, a kým si uvedomí, že až tak úplne nie ste niekto, ale ste nikto ako každý naokolo, tak možno mu už zničíte dovtedy život. Možno mohol mať iné cesty, iné ciele, ale bohužiaľ ste mu zadrbali možno 10 rokov života a už je všetko inak. A vy ako staré, keď ste závislí, nechcem používať slova, aby som to nemusela pípať, hej. Niekto, kto je dlho v tomto, tak vy musíte vedieť, že to nie je ideálny život. Tak prečo ho cieľene a vedome kazíte mladým ľuďom? To je otázka. A nad tým by sa mal Miri zamyslieť. Nech si nájde sebe rovnú, by som povedala. Aj keď v podstate už sa ňou stala jeho priateľka. Ale nebola mu rovná, keď sa s ním dala dokopy. Ale ja sa divím, že vôbec sa on dostal do nejakej konverzácie s ňou alebo do nejakého okruhu s ňou. Ako takíto mladí ľudia by podľa mňa nemali byť prijatí do takéhoto prostredia. Takže preto ja ich nesledujem a hlavne kvôli nemu. A ešte nehovoriac o tom, že vieme, že mal nejaké kauzy a sám sa vyjadril, že nastriekal svojej manželke na tvár, keď spala a že keď sere, tak si honí a takéto. Nemám rada ľudí, čo to nemajú úplne. Viete. No a ideme na prvé 3 miesta. Na 3. miesto som dala takú skupinu ľudí, lebo ja som tam rozmýšľala, vyberala som si mená a nakoniec som zistila, že majú jeden spoločný bod. Účastníci Celebrity Combat. Všetci účastníci Celebrity Combat. Všetci. Podľa mňa, ty keď ideš do Celebrity Combat a aj napríklad, že by si bol náhodou normálny, tak ty ako náhle tam ideš, tak ty sa zakopeš. Normálne to je prekliaté miesto, to je čierna diera. Ty keď tam ideš, tak ako keby potom už všetci na teba tak hľadia, že kámo, nechcem mať s tebou nič. Ja, čo sa hrábem v košoch a spím na kartóne, by som tam nešla. Teraz som v byte, dobre, ale keď cestujem. Ja keď cestujem, tak spím na kartóne. Niekde v prdelníku, na schodoch alebo na pláži. A to je pre vás akože pre väčšinu niečo ponižujúce. Alebo si zobrať veci z koša. To je pre väčšinu ľudí ponižujúce. Tak takýto hnusný, nízkorozpočtový človek by tam nešiel. Mne keby dajú teraz 3 000 eur alebo 5 000, ale neviem koľko tým tam dávajú. Ja by som tam nešla. Mňa by ani nehlo. Tie peniaze miniete do mesiaca. Dačo si kúpite, miniete to takto. Ale to, že ste tam boli, tak tá stopa ostane navždy. To je taká trapáčina, trápna. To veď sa pozrite na tých ľudí, čo sú tam. A to ja som takedy nevedela, počúvajte, a to ja si viem predstaviť, že niekto to nevie rovnako, ako som to nevedela ja. Mne raz napísal jeden človek, ja som robila stream na TikToku, on sa ako na mňa pripojil a
Robili sme, ja som vtedy nebola taká zdatná úplne v tom a párkrát som s ním robila duel, vtedy som ešte robila také duely a to bolo také, že na začiatku, keď som začínala, tak pravidelne streamovať. No a on mi povedal, mi písal súkromnú správu, že on teda ide do Celebrity Combat a že tam bude tá tlačovka, že ak chcem, tak by som sa tam mohla ísť natočiť také video a že bude mať content. A ja, že super, že jasné, že to bude skvelé, ja som si to predstavovala niečo také ako Fight Night Challenge. No a ja som v tom období mala priateľa a vravím priateľovi, že počuj, že toto, jeden chalan, že pôjdeme do Bratislavy a že ako pôjdem na tlačovku Celebrity Combat. A on už vedel, lebo on sledoval tie Reelska od Celebrity Combat a vraví mi, že tak tam pôjdeš, tak sa nevracaj domov. Akože s nadsázkou, hej. A vraví, že čo si sa zbláznila, že tam bude proste, že 40 debilov, promoter, moderátor a ty. Alebo možno ešte takí tí kameramani, ale že tí, čo sú tam, že to bude, že 30 alebo 40 debilov. Že ak chceš natáčať debilov, tak choď, nechcem povedať, iné miesto mi povedal, hej. A ja som mu neverila a vravím, nie, to si zle vysvetľuješ, to si zle pochopil a snažila som sa ho presvedčiť a on vraví, že vieš čo? Choď teraz do izby, prelistuj si tie Reelska na tom Celebrity Combat, pozri si tých ľudí, čo sú účastníci a potom vyjdi vonka a povedz mi, či tam chceš stále ísť. No ja som to spravila. A nešla som tam. To je taká tragédia. To je proste tragický koncept. No. Tam sú ľudia, čo sú podľa mňa, že maximálne zaškrlení za peniazmi, tí účastníci. A že dokážu... Viete čo, ja tiež hočo robím. Ja si prdnem teraz. Alebo ja neviem. Spravím takú vec, poviem niečo, že som sa vyčúrala do kvetináča. Ale nie do normálneho, to bol taký starý, ale to je... Chápete, rozumiete, že ja mám tie hranice posunuté. Ale to, čo sú tam za ľudia, tak to je... To je odpad. To je odpad. Áno, nad týmito ľuďmi sa cítim ako niečo viac. Bohužiaľ. Ako to... Ja obdivujem tých ľudí, čo tam pracujú a že sú normálni. Ako čo sú tam tí promotéri, moderátor, kameramani, SBS-kári. Viete, čo to musí byť za psychický nátlak pracovať s takýmito ľuďmi? To musí byť hrozné. To sa domov vrátiš normálne, ako keby ťa vysali hovno cucom. Poďme na druhé a prvé miesto. Tak toto sú podľa mňa aktuálne v týchto časoch najviac bizarný, ja nechcem nadávať nikomu, ale kámo proste. Toto je topka. O strašnú sexuálnu energiu a že ja som po ňom išla. Odkazujem všetkým týmto fejkovým streamerom a fejkovým tvorcom obsahu na internete. To nie, že pošlite mi peniaze a potom bude obsah. Ty najprv zadarmo tvoríš obsah a keď niekoho zaujmeš, tak možno začneš zarábať. A to nejde ani o to, že by si bol závislý. To isté aj v prípade majstra. Kľudne si žer, čo chceš, to nikoho nezaujíma. Polovica politikov si dáva do nosa, polovica influencerov, spevákov, hercov. Ale tu ide o to, aký si charakter. Nechutný, hnusný, prehnitý. Ale o 2 dní vás možno dopreklína a poviem vám, aby vás dochla celá rodina. Ale mne sa s tebou snívalo, že sme spolu spali a kedy to zrealizujeme, tak... Kto sa bojí, nech nechodí do lesa. Že ľudia majú pocit, že ja s nimi nejako flirtujem. Tak čo si nesvojprávny? Bola im preklínaná z tvojej huby celá rodina. Lenže ty si hnusný, prehnitý chcípak. Dohovorila som. Dovidenia. Takže na druhom mieste Maestro Rap. TikTokový streamer. Ja som s ním mala pár duelov, možno pred rokom a pol alebo pred 2 rokmi. Vtedy ale ako keby tak vzýšiel, že sa začal objavovať, on natáčal také tie skeče, možno 5-6 skečov natočil, kde imitoval feťaka. A prišlo mi niektoré video aj také, že OK, sketch, haha, chichy, že OK, že sa mi jazyk zamotal. Potom som s ním streamovala a ako rozprávali sme sa normálne, veľa vecí som mu oponovala, že som mu telefón chceš? Som mala pauzu, lebo tu bol spolubývajúci, nabíjal si tú powerbanku, lebo ja mám takú úplne špeci turbo nabíjačku. Skúsim sa vrátiť, neviem, čo som hovorila posledne, ale každopádne. Veľakrát som mu oponovala,
keď som s ním robila ten duel, že on niečo hovoril a ja som mu tak hovorila, že to nemôžeš takto brať, že toto a toto a toto a že mne sa napríklad toto nepáči a tak, ale viedli sme podľa mňa, že normálny rozhovor, ako nie, že úplne taký priateľský vibe sme mali, že by sme boli kamoši, to nie, ale nemala som voči nemu dať, že by som si povedala, že nie je v pohode, hej, že, alebo že by bol úplne ťuknutý. To sa mi nezdalo, vravila som si, OK, je závislý, to hovoril verejne, ale nejak inak som to nebrala. Ale poslednou dobou, čo som videla zo strihy, a nielen, že čo zdieľal niekto iný, ale čo zdieľal aj on sám a prišlo mu to v pohode, ako napríklad, že sa napojí na takú ženskú a začne tam rozprávať, že a keby som sa ti vystriekala na tvár a ty kurvička, stále takéto proste keci, hovoriť neznámej osobe, alebo keď mu niekto neposiela v dueli peniaze, tak potom ostane ticho a že rozprávam len toľko, čo ste si zaplatili. No keď budete poriadne hrať vyčupky, tak potom budem rozprávať a potom bude stream a že mať tam popis, že jediný autentický komik a neviem proste takýto popis, tak to mi príde až troška na smiech, lebo jaký komik? Čo ty robíš? Ty reálne zapneš stream a púšťaš duely, alebo tam robíš nejaké také ako proste, že tam škrieka také tie dojazdové veci, viete, že a toto. To je ako humor pre koho? Pre koho je to humor, alebo je to niekomu vôbec vtipné, lebo toto nie je humor. Humor musí mať nejaký základ a nejaký ako priesmyk, že niečo, čo je vtipné na tej veci, od ktorej sa odrážame. Ako robiť grimasy tak, alebo nadávať ľuďom, to úplne ako neviem, kto považuje za humor. Ďalšia vec, že koľkokrát tam klamala, to sú také tie feťacké klamstvá, to je v pohode, to je v poriadku, lebo proste si závislí, OK. A proste tieto stračky, jak sa vyjadruje, to, že si závislý je jedna vec. Ale to, že sa správa, že kretén, to je druhá vec. Pretože to sa zároveň nespája. Ty môžeš byť závislý a môžeš byť dobrý človek. Ja nevravím, že Fed mení charakter. To som vždycky popierala, ja si myslím, že on len vyzdvihuje tvoje negatívne vlastnosti. A ty, pokiaľ si mŕtka a skrývaš to v sebe, lebo ti to nejakú spoločnosť nepovoluje, a potom sa zduníš, alebo ožereš, alebo hočo, a vypláva to na povrch, tak to neznamená, že si mŕtkou predtým nebol. To znamená len, že si to podpláčal, lebo máš nejaké hranice a senzory, ako čo ti spoločnosť stavia. A tým, že si niečo do seba dáš, tak sa to prebrodí, no ja to zbúra a je z teba plnohodnotná mŕtka. Toto je problém. No. Počkaj sem, ty fajčíš ma? Nie. To je najlepšie presťa. Vyhoníš ma ceckami, ti posledkám bradu a krk? Nemám cecky. Nie, začal plachetnice? Aha. Dobre, ja vidím, že seba nič, takže zaráme posledné kola a mám to piči. Vyzerá to piči, jak mokrý chrt. No. Hej, ty si strnavý, počkaj sem, nemáš Facebook. Ty kurva, čo si? Ani srnky netušia. Ty kurvička. Idiot, no. Michael, ty pičo, výborne! Čo je kurva? Ideme, neviem, ten ho mám. Ideme, stále na komu zobrať to 12 viny. Kurva, piči pojebanej. A do piči, do toho brušiska skurveného. A to lalo pojebané, brucho skurvené. Mne sa nabije telefón a ubalupujem do piči po snígu, ktorý si vejkol. Ty pičo. Odkiaľ ste? Jaké ste? Ty. Ty pičo, mi... Čo vyzerám, na koľko vyzerám, Paťa? Neviem, 42. Vážne? Áno. Ty si z Košic, nie? Vyzerá staro, aj mne tu píšu ľudia, že vyzeráte staro. Sprostá piča, vstaň z tej stoličky a choď pre tú čistú vodu, hoci najbem pestovku do vagíny, ty svinia, a vyberete maternicu cez ucho, ty piča. Babka, čo si myslíš o dnešnej revolúcii? Môžem ostať. Tak ti zajmem, babka, tak ti zajmem. Ticho buď, malky, to je fér. Babi, chcel by som tu pretiahnuť nejaké dievča. Dajko. Babka, mám... Do kostola choď. Ja som Satan. Satan. Tá. Peka vody. Ja som Satan, babka. Teraz sa chyťte za vlasy. Prestaň, preto ti mordu vlepí. Čo? Čo? Poď, babka. Hej, odo mňa. Ja som Satan. Satan príde a zabije všetkých. Žiadny Ježiš nemôže. Satan! Idete na hlasy, ty si preč. Jednu,
Čo si povedala? Že mi tu jebneš? Choď preč, zmizni! Satan príde. Satanová vláda. Všetkých zabije Satan. Ide za mamu po... Dobre, stačí. Dobre, už stačí. Idź, pędzę tak, chór pekla, teraz się był. Idzie papuczok, albo co? Nie, to się dam sobie teński, albo co? Satan wyjdzie, Jowana! Szybki wyjdzie! Satan! Szybki Zabiję wszystkich! No chcę! Satanski wąż, skurwyni! Fú, ľudia, ja teraz editujem to video a proste to je taký ubožiak. Kamoška, ak vidíš toto video, tak tebe jak kúruje. K starej žene, u ktorej bývaš, aj keď už ťa si vytrtkala von, takto správať, keď očividne jej to nebolo príjemné a je to tvoja rodina. Ty si úbožiak, úbožiakov a že toto, ak je komediálny obsah, ty si daj zavrieť dade. Normálne sa zavrieť dade, tebe trtká na hlavu. Ty si normálne hnoj, odporný, hnusný, špinavý hnoj, nechutný. A to není, že fetom, lebo ja poznám 1000 ľudí, čo fúkajú. Ale toto, to je tvoj prehnitý, hnusný, nechutný charakter. Fuj, keďže ťa stretnem, ťa oplujem do tej prašivej huby, špinavej. Taký si nechutný. A už to, čo si tam rozprával o tej mladej babe, tak to sa nedá tiež ani okomentovať. To by som musela iba to isté opakovať. Potom som tam videla ďalšie video, kde hovoril, že aký je rozdiel medzi chlastom a tým, že húliš alebo fúkáš, že tí, čo pijú, sú oveľa horší a toto nekonečný boj medzi alkoholikmi a feťákmi. A kto je horší? Však vy ste na jednej rovine, ako kde je problém? Či si závislí na chlaste, alebo na párne, alebo na hnedom, alebo na čomkoľvek. To je závislosť. A ešte v tom videu to je najviac pobavujúce. Ako tam hovorí, že keď niekto chlastá, tak robí bordel, lebo mu tam niekto kričal pod oknom. A čo spravil na konci videa? Začal hučať, zobral si bejsbalku a išiel dole hučať po ňom. Tak tam ešte potom krásne ukázal, že vlastne ste si totálne rovní. Ale nie preto, že ste závislí, ale preto, čo máte tu. Lebo ja môžem byť závislá, ale nebudem sa správať ako taký sedlák, hnusný, zakomplexovaný. Dohovorila som. Prvé miesto získava nefalšovaný a zatiaľ nikým neprekonaný, aspoň tento rok.